Čaute, som tu opäť a máme tu posledný týždeň pred pretekom, posledný týždeň vyľaďovania. Začínam v útorok, dal som si v pondelok pauzu po minulotýždňovej 25-ke, ktorú som zakončoval v nedeľu týždeň. No a poďte so mnou do tohto týždňa, čaká ma zajtra, v stredu, taký 20-kilometrový delený beh, zase stupňovaný až do toho target tempa, možno že trošku ešte rýchlejšie. No a cez víkend ešte nejakých pár úsekov, ale už pôjdeme keby tou intenzitou pomaličky nižšie a blížime sa do konca. Hlavne ostať zdraví, pretože keď budeme upadať na tej intenzite, tak vtedy je to telo najviac náchylné na to chytiť nejakú chorobku a podobne. Takže vyšpičkovali sme tú formu dostatočne, teraz to už treba iba podržať a dotiahnuť to do toho zdarného konca. Tak, poďte so mnou do tohto týždňa. No a pre dnešný tréning som sa rozhodol takýto parkrun Sadianka Kráľa sa dá pekne vyblázniť, takže dneska mám iba nejakú šestku a pobehať si nejaké stovečky a tak si ako pripraviť trošku telo pred tým zajtrajškom. Bude najťažší tréning tohto celého bloku. Tak ja už si to tu valím. 1,3. Čo sa týka fitu, tak Craft Trail šiltovka, paradička, neviem, kto má, keď máte radi šiltovky, tak táto úplne krásne sedí. Ja mám pomerne veľkú hlavu a sedí mi výborne. Mám na sebe takúto bundičku, ľahučko zateplená spredu, ale pekne dýcha. Potom mám pod tým termo od Craftu, máme teraz také 3 stupne, 3 alebo 2 stupne, takže padne vhod. No a gate Nike Trail, kaliopky fajnové, 3/4, to sa nedá moc zohnať, teda aspoň také pomerne použiteľné. Tieto majú parádne vrecká, aj vzadu, aj takýto šuflíček na zips, kde si viete dať telefón, kľúče. Potom tu mám tenisky, Nordlightky, tie už odo mňa poznáte. No a čo sa týka potom ostatných tenisiek, tak plánujem po Barcelone určite nejaké takéto videjko ohľadne tenisiek, lebo mám ich pomerne dosť a myslím, že by som vám vedel odovzdať nejaký feedback na rôzne typy, rôzne značky, takže myslím, že sa máte na čo tešiť a ak vás zaujímajú tenisky a radi si necháte poradiť vo výbere, tak bastite sem odberík, lebo budú tu pribúdať po Barcelone určite nejaké zaujímavé videjka, aj čo sa týka výbavy a gíru, nielen od Craftu, ale aj od iných značiek. Tak, pondelok hotový, no a zajtra ma čaká najťažší tréning pred polmaratónom, tak držte palce. Možno sa mi podarí prehovoriť trénera, aby sme išli spolu, ale ak nie, tak ma čaká gradovaných 4x5 km s posledným kilometrom úplne že na krv, tak uvidíme. Tak na pondelok odrobené, mal som 6x100 metrov, trošku som si to tu šupol na hradzi, také rovinečky. No a v takomto počasí sa predsa
parádne trénuje, výhľad na hrad, výhľad na UFO. Už začína zase trošku zimka, takže uvidíme, ako to pôjde zajtra. Skúsim rovno po robote vybehnúť trošku, zvoliť lepšiu stravu, aby to nedopadlo ako minulý týždeň. No a tam to všetko dobre dopadne. Trénujem podľa plánu a už ma potom čaká iba posledný víkendový tréning a už sa budem sústrediť čisto len na pretek. Ideme do útorka. No hello, máme tu stredu. Akurát som už vo fáze rozklusu pred 20-kilometrovým deleným behom do tempa 3:20. Vetrík je fajnový, takže idem si to rovno nejako premyslieť a rozvrhnúť si trasu. Je dosť veľká kosa, takže napriek tomu, že svieti slnko, ale tak aspoň, že svieti slnko, tak uvidíme, jak to pôjde. Som zregenerovaný dostatočne, mám to s sebou jeden kofeínový gel, ten si dám v pauze, nakoľko idem 2 päťky prvé po sebe, nejakých 4:40, prvá päťka, teda 4:40, 4:20 prvá päťka, druhá päťka v štvorkovom. Potom mám 2-minútovú pauzičku, tam si pacnem ten gelik a pôjdem na to najťažšie, päťka 3:45 a potom štvorka 3:30 a posledný kilák, čo to vydá. Tak držte palce. No, ideme sa prezuť. 2 km rozkus mám za sebou. Prezujem si rozkusové krafty, moje objemovky. Dám si tieto cloud bunky a ideme na to. Fúka, takže idem to nejako rozvrhnúť, takže proti vetru pôjdem tie pomalšie úseky a skúsim si trošku pomôcť vetrom, aj keď neviem to úplne tak zmanažovať, nakoľko potrebujem ísť 10 km jedným smerom a 10 km naspäť a táto cesta jedným smerom má iba 7, takže nejako to zmanažujem a idem na to. Tak, bacnem si ešte aj búbku, lebo je celkom chladno. Banditos. No, mám to za sebou. Prvé 2 päťky to ani nejdeme sa baviť, to bola pohodička. Druhá päťka tiež v pohode. A neviem, čím to je, či to je tými stupňovanými behmi, na ktoré nie som úplne zvyknutý. Tie takéto dlhé stupňované som začal behávať až tento rok pod radom. No a zase to na mňa prišlo, ale akože to, dajme tomu, že 90 sekúnd, tam bola pauza, aj keď nemala byť, takže nie som úplne spokojný, aj keď v podstate tie 4 kiláky som otrénoval podľa plánu a ten posledný som tam dotlačil, čo to dalo, ale nešlo to úplne ľahko, takže uvidíme. Je to jeden tréning, všetky ostatné boli podľa plánu, takže uvidíme. Ale bude to podľa mňa nejaké psychologické, nakoľko už som sa blížil na posledný ako keby ten 5. kilák v tempe 3:45 a potom z ničoho nič proste tak psychologicky to taký tlak, že idem do tej poslednej sérky, tej najrýchlejšej a zrazu žalúdok si povedal, že ne, tak to nemôžeš ísť. Akože divné, ale tak hádam na preteku, keď budem ako keby držať konštantné tempo, sa mi toto nestane. V živote sa mi to nestalo nikdy, teda počas tréningu možno raz, dvakrát za celý čas, čo behávam, takže uvidíme. Koniec koncov dal som si gel, energeticky som bol na tom super. Tento posledný kilo mi vôbec nechutil, ten mám byl, že 3:20 až 3:25, netuším, koľko som ho išiel, ale musel som si dať pauzu po tých 4:30 sekúnd, aby som sa trošku predýchal, čiže ani to nebolo úplne podľa plánu. Tak, uvidíme. Taký je stav, nie každý tréning sa otrénuje 100%, neposerem sa z toho teraz, a teda posral som sa, ale nebudem si z toho robiť úplne ťažkú hlavu a ideme ďalej. A dnes to teda bolo dokopy 20 km v tých tempách dokopy, čiže už taká simulácia kvázi preteku aj s gelom, so všetkým. Ale teraz, ak sa od toho akože odprostím, od toho, jak to
neskončilo, tak to bolo pomerne fajn. Som spokojný, aj keď mohlo to byť lepšie. Ale tak na preteku sa musí ukázať, kde je forma, či je, či nie. Ja teda valím domov. Končí sa streda a vidíme sa teda zajtra pri štvrtku. Čaute. A fun fact, noste si na tréning asi aj jednu vreckovku. Ja som si dneska nezobral a musel som to jebnúť do takých fajnových kričkov, kde nebolo nič, iba také fajnové suché listy, čiže moja riť teraz spieva. Mám tam nejaký piesok, takže asi už budem behať stále s jednou vreckovkou v basakapse skrytou, lebo toto nem dobre. Hello, máme tu štvrtok a nohy po včerajšku vyzerajú dobre. Aj psychiku som si upratal, trošku sme si popísali s trénerom a jak som hovoril, je to dobré. Proste stanú sa veci a pretek sa bude behať ráno, čiže ten žalúdok bude trošku inak nastavený, tak jak som zvyknutý. Tak, ideme. O 7 som vyštartoval a na lačno si buchnem rýchlo osmičku, kúpim si raňajky a odštartujem štvrtok. Ideme sa v sobotu, dúfam, že nebude snežiť ani pršať. Hehehe. No to je paráda. Sice si musíš pristať, ale je to krása. Tak, dnes to bolo vlastne nakoniec 8 km, to som ani nedal vedieť, lebo som išiel hneď do práce, teda do obchodu po raňajky a potom do práce, takže 8, dneska si dávam trošku dokopy nohy a dajte ďalšiu osmičku, takú trošku svižnejšiu, takú minulý týždeň do 150 tepov, tak uvidíme, ako sa budú správať tepy, že či ich vôbec budem vedieť zase vytočiť aspoň na tých 150. Poďme do piatku. Dobre ránko. Už masím tú svižnejšiu osmičku na ráno. No a tepy 147. Celkom sa to drží. Takže rozbehneme si takto dníček. A uvidíme, čo nás ešte dneska bude čakať. Tak, 8 km z Krku, nejaké tempo 4:36, tepiky uvidíme, ale takto ráno to je vždycky aj pekné, aj ťažké zároveň, lebo však telo ešte nie je úplne rozbehnuté. Ešte pred raňajkami iba trošku také vlážnej vody som si šľahol, nech to šlape. No a tým pádom máme piatok z Krku, celkom pohoda. A zajtra dáme ešte jeden tréning na dráhe a potom to už pôjde takto stratené, ale o tom si povieme viac cez víkend. Čaute. Hello, tak máme tu sobotu. No a dnes nakoniec nepôjdem s nikým a nepôjdem ani na dráhu, lebo v Dúbravke fúka ako blázen a je zima. A nechcem úplne akože ochorieť pri takomto type tréningu, tak idem si to šupnúť do Golema. Tu u nás v Boroch, lebo však mám v podstate iba dvakrát dvojkiláčikový úsek a potom nejaké šestovky, takže to by asi bolo aj zbytočné tu riskovať a aspoň sa pôjdem podať do Golema v Boroch, nakoľko som tam ešte nebol, takže poďme sa tam mrknúť.
Dnes to nejako nechutnalo. Som 2x2 km v tempe 3:30. To šlo pomerne dobre. A potom išli 600 minútovou pauzou. Akože však odbehané to bolo, ale nebolo to v takom rozpoložení ako ostatné tréningy, takže trošku heavy záber. No, sobota končí a ideme do longrunu nedeľného, asi posledného, a ďalší longrun už bude pretek v Barcelone. Zatiaľ tam ukazuje dážď na nedeľu, tak dúfam, že sa počasie zmení a bude krásne, bez vetrie a ideálne minimum slnka. Uvidíme. Už dlho som nezažil takto zlý pás, na ktorom sa nedalo ani nastaviť tempo. Tam sa dala nastaviť iba rýchlosť. Ešte, že mám túto aplikáciu v telefóne, že si tam viem rýchlo prepočítať rýchlosť, tempo, vzdialenosti, všetky tieto srandy. Takže pás bežal celý čas, nastavená rýchlosť. No a dnes to nešlo úplne akože tak ľahko ako všetky ostatné tréningy, ale tak hádam, dnes to išlo takto trošku sťažšia a na preteku to bude v pohode. A dnes by to bol vonku masaker, akože je zima jak svinia a fúka. Takže už len to, jak sa mi išlo dneska na pase, tak keby som to išiel vonku, tak to by bola ťažká morda a možno, že by som aj chytil nejakú chorôbku, takže snažím sa teraz všetkému vyhýbať. Idem domov, zajtra šupnem long run a ukončím tým týždeň pred pretekom a uvidíme, jak to pôjde. Čo, Patrik, ako hodnotíš trasu? Jaký si zvielý už? Šimon nič? Šimon ide do kopca jak drak. Takže dnes to bola pekná zápalka. Aj so Šimonom Valandom, s Paťom Arnoldom. My si dali 18 zima, jak svinia, fúkalo. No a so Šimonom to nie je nikdy easy a nebolo tak ani teraz, ale parádny longráč. V skupinke našťastie nie sám, takže sme si to s chalami užili, ja som kreoval trasu, takže čo som si vymyslel, to som si aj vypapal. A končí sa týždeň a poprosím vás aj za takýto long run fajnový mi tam šupnite od Erika lajčík, nejaký komentík, zaslúžim si to. A máme teraz týždeň do preteku, mám zamožnutú papulu, tak držme si palce, posledný týždeň predo mnou. Čus.